tá knižka príde, čo ja som posielala. Čo si posielala? Papiere. Aké? Ja som ti posielala ich doporučenie. Tak ale to bolo pár rokov dozadu. No, pred rokom, či ako to bolo. To akciu zase si ďalšiu knižku. Ale však druhá. No nie, tú, čo už mám, No. aj venovanie. Ale tú druhú, no tu ja som ti papiere posielala. A tam sa papiere posielali. Ja neviem, druhá. No, Ja neviem, aké papiere sa tam posielali. hľadám, čo si robil. A to ja som poslal cez internet. Hej, No. dobre. A čo teraz tvorí? Ideš vystupovať? Dobre, dám, čo ti dali. Prečo si si okno zatvoril? Lebo. Nie, lebo ti je zima. Taká.